Tri háčiky. Filmuješ, Maroš? Mne to takto zaber. Teraz Discovery to budú dávať. Budú, ver tomu. Dávaj. Mne to takto... Maroš ideš. Mne to takto... Zaber mi to dojí a vyťahovali mi to, nie? Dajte mi, neboj. Takto, hovorí, hej, ma to boli. Že žena, teba boli. Čo ťa máš Sprosta krava sprosta. Povedali? No jasné. Koľko? Teba boli a ťahali, hovorím, ale mňa to vážne boli. To trojháčikový, ten kokot. Ten, áno. Aj mňa to zabolelo, že mám prázdne pivo. Ty môžeš byť... Dobre, ukludni. Ešte vydrž ešte. To nie je koniec. To je príbeh, to je... To nie je koniec. Tak večeriček, 15 minút. Ja. No ničo. Ďakujem. My sme za. Nech sa ukludni. To francúzáka, slabo to nevidiem, No nevadí. nie, hadi tu. Ja nie som mal jazyk. Dajte si. Ondro. Ty to má, vieš, že Ondro, ja som mal tiež francúzska. Ale nejebe na Ja to. som mal taký Ale ty to rozoberáš. angličáky. si mal ten kľúč Každý francúz. jebe na to. Ale ty to rozoberáš to. Každý jebe Pointa, pointa, hej. na to. Jednu- Pointa. Nie, ale jednu pointu rozoberá hodinu. Ticho. Nevadí. Áno, ale Tak pointu tu po hodine ryby berú. My to máme. Ja mám taký nápad, že... Kurva, Ty som. A myslíš, že ja som nemal háčik? Užite, háčik. Ale trojháčikový. Trojháčiky. Áno, my ho No. takto vyťahovali. Kurva, Maroš, jedou všetko. Ja piem asi aj tvoje. Všetko je Maroško. Neskápeň do rána, dvaja takto mi vidíte? vyťahovali. A vieš, a vyťahovali, Sadisti. že ty piča sprostá, čo Boli ty sadisti. kričíš. A to Tam ti bol. povedal, že si pičaš to. Áno, že ty Sadisti. piča. Že ty piča, áno. Víš čo som zistil? Že ja si vypiem aj z tvojho pohára. Nie, toto už nie je dobré. Toto nie je dobré. Hlavne, že... Hlavne, že sme zdraví. Kde sa to zastavuje do piči? Nie. Maroš, Kde sa to vypína? Samo utekaj prvý. Kde sa to vypína do piči? Ale čo tá bedička vy kokotí? Kde sa to vypína? Maroš, žijem to, lebo toto nemôžem dať. Nezastihol som to do piči! Vyjebanej! Nenalievať. Nie, už je na